Čaute, zdravím všetkých gamerov, drtikolov a paržmenov. Vítajte pri ďalšom game huntingu. Dnes sa vyberáme do Cagliari, čo je mesto v Taliansku, konkrétne na Sardínii. Tu už čakám na let do Ríma, samozrejme cez Ryanair. V Ríme mám prestup, na ktorý sa veľmi neteším, lebo tam mám čakačku až nejaké 4 hodiny. Takže to asi bude veľká nuda, lebo som počul, že toto letisko Rím Ciampino je extrémne malé a nič sa tam nedá robiť. Rím Fiumicino je veľké letisko, ako London Stansted, ale toto nie. Dobre, nachádzam sa konečne na letisku, pozerám let Cagliari. Jediné v podstate čo tu je McDonald's, tento nový stánok, kde cením, že Hamilton už je na obálke autičkárskeho časopisu za Ferrari. Vyskúšal som lotériu od nudy, vyskúšať šťastie, či niečo vyhrám alebo zbohatnem takto za chvíľku, ale samozrejme nič sa nekonalo. Tak a nachádzame sa v Cagliari. Bol som vyzdvihnutý autom, vychutnávam si okamžite nejaký nový energy drink, ktorý som objavil, Blitz. Taký štandard, ale určite dobrý, nezlý. Teraz sa už nachádzam v hoteli u svokry doma, lebo mám tu rodinu v Taliansku v Cagliari. A majú tu tohoto krásneho ňufáča, ktorý sa volá Lily. Takže prvý game hunting stop je GameStop v La Corte del Sole, obchodnom centre, ktorý je v Cagliari. Obchodík celkom malý. Ako môžete vidieť, je tu už skôr pol na pol hračky, pol hry. GameStop je preslavený hlavne tým, že sa nachádza v Amerike, ale je aj tu v Taliansku napríklad. V Rakúsku, čo viem, tak tam ich všetky pozatvárali. Takže pozerám sa tu na hry, čo tu majú, tento Metafory Fantasio vyzerá dobre. Je to od tvorcov Persony, čo je Atlus, takisto aj táto Shin Megami Tensei 5, ktorá mňa osobne láka viac, ale čakám až trošku padne cena, ale tu v GameStope je samozrejme stále ešte vysoko. Fantasian, to je super RPGčko, na štýl Final Fantasy 8 trošku, také retro, ale na PS5. Kto má rád tieto Final Fantasy z PlayStation 1, tak môže prísť na chuť starej nostalgii s touto hrou. Tu napozerám na nejaké bazarové vykúpené hry, ale cenovo to nie je boh vie čo, sú stále celkom drahé. Ja si myslím, že za podobnú cenu ich na Slovensku kúpime aj u nás, a to aj nové. Bolo to tu celkom ťažké natočiť, lebo v Taliansku tieto obchody sú celkom dosť plné a veľa ľudí sa tu hemží. Čiže väčšinou, keď som chcel ich z tejto prehliadke s vykúpenými hrami, tak to bolo úplne plné. Čo som si všimol, tak v Taliansku sú celkom dosť uletení na rôzne gamepady, teda ovládače, joysticky, lebo fakt je tu milión všelijakých verzií a polepov, čo u nás sa až tak nevidí. A v tomto obchodnom centre, čo tu dali, takéto klzisko, čo som úplne nechápal, že klzisko bez ľadu, ľudia tu iba chodia na korčulách alebo na nejakých návlekoch. Išiel som aj dole sa pozrieť, naozaj tam nie je žiadny ľad, to je iba plast a tu akože korčulujú. Kto si za toto pýta peniaze, tak to je úplne otrasné. Až som sa hanbil na toto pozerať vôbec. Tak na večeru sme sa posilnili klasickou talianskou pizzou. Dal som si úplne najklasickejšiu klasiku margaritu. Bola vynikajúca, ale ako sa volá tá reštaurácia, to vám už nepoviem. Takže ďalší deň ráno tu máme krásny slnečný. Natáčame teda, toto je v decembri a je tu fakt pekne. Ráno treba o 9 ešte na bundu, ale jak sa blížia obednejšie hodiny, tak už je to na krátke tričko, je fakt teplo. Ako môžete vidieť na tomto videu, naozaj krásny slnečný deň. Takže tu si dám trošku odbočku od game huntingu a trošku pauza a potešenie očí a aj uši týmto krásnym morom. Chodievam sem aj v lete a more je tu naozaj krásne a čisté, dlhé pláže. Kto je dovolenkári, sa má rád videohry, ale aj dovolenky, tak sa musím určite oplatí prísť.
Tam hore sa nachádza Sela del Diavolo, tam ešte neskôr sa vydáme a dokonca aj v tomto vlogu uvidíte nejaké zábery z toho. Takže presúvame sa Fiatom Panda do Carrefouru, čo je obchodná sieť supermarketov a predávajú tu aj videohry. Takže vždy sa zastavím, čo tu majú. Väčšinou, ako to býva v supermarketoch, ceny sú vysoké a nie sú veľmi výhodné. Ceny nie sú aktualizované, ale občas sa nájde nejaká zľava. Samozrejme sú tu uletené gamepady. Ja som teda konkrétne jeden kúpil ešte minulý rok na PC. Nakon a fakt je super, fakt bombový. Ale z týchto všetkých hier, čo tu vidím, čo sa tak najviac oplatí, je asi tento Final Fantasy Crisis Core. Za 30 €, to je fajn cena na PlayStation 5, ale rozhodol som sa to nekúpiť, lebo hral som to na PSP a keď to porovnáme teraz s remakemi Final Fantasy 7, čo vyšli von, tak toto už ani nestojí za hranie. Majú to aj Xbox veci, aj Nintendo Switch samozrejme. Toto je pohľad na energetiáky, ktoré sa predávajú tu v Taliansku. Je ich tu naozaj málo na výber, aj cenovo sú trošku vyššie ako u nás. Čo je sklamanie, lebo ja som taký energetiákový fanatik, čiže ja rád skúšam nové a veľa. Ďalšia zastávka je Bubble Tea Shop Momo Tea. Tento mám veľmi rád, vnútri to nevyzerá bohvie ako, není to nič fancy, ale ten bubble tea je fakt luxusný a za dobrú cenu. A guličky tam boli teda vážne dobré, vynikajúci milk tea, rozhodne stojí za vyskúšanie. Nachádza sa táto predajňa v centre mesta. Ako môžete vidieť, 12 € za 3 kusy, to je nič a za veľké. Ďalšia zastávka GameStop, Levele, to je tiež obchodné centrum. Celkom malý obchodík, ale natrieskaný dosť. Takže toto je posledný z dvoch GameStopov, ktoré sa nachádzajú tu v Cagliari. Call of Duty Black Ops 6 vypredaná. Túto hru sa snažím kúpiť nejakú dobu a naozaj nikde nie je, všade je vypredaná. Majú tu aj veľa bazárových vykúpených hier. Ale ako som hovoril už predtým, GameStop je trošku drahší. Takže čo som urobil ja, že som išiel na ich web stránku a prešiel som si úplne všetky hry, čo tam majú. A našiel som tam niečo za dobré ceny. Ešte lacnejšie ako u nás, ako tento Exo Primo pod 10 €, to je vynikajúca cena. Ja som to videl prednedávnom vykúpené v PGS-ku, okolo 40 €, to bola 45 tuším. A toto je nové, zabalené za necelých 10. Tak to určite beriem. Nenašiel som to v policiach všetko, čo som hľadal, ale spýtam sa typka na kase. Tento Bioshock kolekcie na PS4 za 20 myslím, že celkom fajn cena, za to, že je to úplne nové zabalené. Takže človek, ak veľmi to prehrabuje, tak niečo sa dá vybrať. Tu k týmto vypredaným bazarovým hrám som sa ani nemohol dostať, koľko tam bolo ľudí a rúk, takže tam som nič nenatočil. A na konci videa si ukážeme teda, že čo som nakúpil. Tu máme zabukovaný stôl Zero Gravity, nejaká nová moderná pizzeria a hoši, najlepšia pizza, akú som v živote jedol, bola táto tu. Fakt neklamem, bol som aj v Neapoli, skúšal som pizzu hoci kde po svete, aj v talianskej štvrti v New Yorku, ale táto pizza bola úplne najväčší hrot. S buffalo mozzarellou uprostred. Fakt odporúčam, Zero Gravity. Tak a na ďalšie ráno sme sa zobudili a ja som teda vymyslel, aby sme mali niečo trošku športovejšie, trošku tie pizze vybehali, tak sme sa vybrali hore na Sela del Diavolo, čo v preklade znamená niečo ako Diablo Posed. A tu sa trošku ešte chcem pokochať tým morom a tými útesmi a majakom, to je fakt nádhera. A vydávame sa teda hore na výšlap. Pre mňa toto je úplne nič, lebo ja som zvyknutý chodiť až. Ale niektorí ľudia sa veľmi potrápili na tom, ešte aj spotili, ale toto je fakt, že pohodička.
Kto sa bude nachádzať v Kajari, v tomto meste na dovolenke, tak odporúčam si to vyjsť a vychutnať si tie výhľady. Naozaj pekné, stojí to za to. Ale pozor na to, aby ste sa nestrepali dole. Lebo určite by ste neboli prví ani poslední. Ďalej v prístave je takáto nová kaviareň Dulcis, kde okrem iného teda, že majú tie klasické vymakané pistáciové croissanty za celkom slušnú cenu, tak majú aj mini hamburgery a mini hotdogy. A každý iba za 1 euro, to je úplne super cena. Podotýkam inak, že káva v Taliansku je strašne lacná, že môžete mať espresso za euro alebo cappuccino za euro 50 alebo za 2. Za čo zaplatíte veľa je, keď si objednáte nejaký ľadový čaj alebo Coca-Colu. Tu nás začali sa objavovať takéto strašne zvláštne auta, celé plastové, vyzerá to jak nejaká hračka, úplne malinké, strašne divné. Povedzte mi, že čo to je za auto, ak niekto to poznáte, že aký to má výkon, alebo čo to stojí, lebo fakt to vyzerá úplne divne a strašne nebezpečne. Také niečo to nemohlo prejsť cez crash test. Večer sa vyberáme do Media World, veľké elektro, veľká sieť, ktorá má veľa predajní po Taliansku. Nachádza sa aj v Rakúsku, tam sa volá nejak podobne, Media Markt, tuším. A hneď vidíš, že tu je obrovská polica hračiek, čo akože je neuveriteľné, že už tieto hračky, čo sa týka pop figúriek a Pokémonov, že to už predávajú aj v elektrách, to už je vážne veľa. Ale asi sa to predáva vážne dobre, keď toho je všade. Ale akože ja osobne nevidím nikdy žiadneho zákazníka, že by bral tieto pop figurky. Predávajú tu aj nejaké gaming PC a zostavy. Kto sa do toho vyznáte, tak sa pozrite detálnejšie a môžete mi napísať do komentu, že či tie ceny sú legit, alebo to je úplne prehrotené. Ale prečo som tu, sú samozrejme videohry. V minulosti som si ich tu aj veľa kúpil, lebo tu mávali takové špeciálne police s výpredajmi, že tu mohla byť aj na Nintendo Switch, aj na hocičo na PS5 hra, že treba za 15, za 20 a mali ich fakt veľa, plné kopy tam. Takže dalo sa vybrať, ale tentokrát tu takú policu so zľavami nemali. Ale čo tu majú nové je, že nikde nie sú ceny. Musíte si to načítať kódom od tieto obrazovky a ku podivu ani jedna nefungovala. Neviem, či boli iba vypnuté, ja som to skúšal zapnúť, nešlo to, alebo boli pokazené. Proste nešlo si naskenovať žiadnu cenu. A akože nebudem kupovať tu hry naslepo, alebo sa to snažiť taliansky dohovoriť a zisťovať, že čo to stojí a ísť na kasu s tým a potom povedať, že to nechcem. Takže som sa na to úplne vykašľal. Lebo chlapci, akože takto biznis nefunguje, že tu máte vyklopených 100 hier a žiadnu cenu nikde. Potom vedľa už príslušenstvo ako ovládače a slúchadla tam niekde mali digitálne cenovky, ale ani to nevšade. Ale ako môžete vidieť, okrem týchto top ovládačov, ktorý tento za tých 170 € by som vážne chcel, ale je to dosť, no. Ale klasický DualSense za 75. To je trošku priveľa. U nás tento biely majú dokonca len za 50 v brlohu. Ďalší deň, ďalšia chálečka, a to konkrétne 140 gramov reštaurácia, kde majú cestoviny a akože aj všeličo iné. Ja som mal mega chuť na carbonáru, na originál carbonara špagety, ale čo nám tu za gigantickú porciu naložili, tak sme odpadli, ešte sme si museli brať domov. Čiže kto je extrémny jístnik, alebo že prídete dvaja alebo traja, stačí keď si objednáte jednu túto porciu, môžete sa všetci rozdeliť. Ďalší deň, raňajky, krásny fresh croissant, toto sme si dali v centre, tu nám ma mega ošklbali, aké to bolo drahé. Ešte dokonca mali aj service charge kaviarni, rozumiete? Ľadový čaj 4 € v jednej plechovke, to akože celkom dosť. Na večer
sme sa vybrali do tejto hernej predajne Game People, ktorá sa nachádza v Quartu, čo je kúštik od Kajary. Autom ste tam do pol hodinky. Vyzerá tu byť ako taká krásna predajňa, ktorú si proste otvoril nejaký vášnivý fanúšik videohier a chcel niečo takéto vlastniť. Hier tu je už pramálo, lebo naozaj títo predajcovia, aby prežili, musia predávať hociaké hlúposti, komiksy a figurky a plišákov, len aby prežili, lebo s tými hrami sa už prežiť nedá. Čo tu je výnimočné je, že tu majú veľké stoly, na ktorých sa dajú hrať kartové hry. Určite, kto je nadšenec do tohto, tak toto miesto navštevuje aj denne. Z tých, čo sú tu samozrejme lokálni. Určite by bolo aj super si tu natočiť otváračku nejakých Pokémon kariet, si to tu krásne vyložiť na stôl, ale talianské Pokémon karty nebudem kupovať, lebo zbieram len japonské a anglické verzie. Vystavených tu majú vážne veľa figúriek, čo ma najviac zaujalo je vždy Naruto. Keď niekedy prídem s veľkým kufrom, že mám veľkú batožinu, tak niečo zoberiem, ale takto keď som pricestoval iba s malým ruksakom, nenapchám tam do toho žiadne figurky. Je tu aj nejaký merčík, nejaké šiltovky, nejaké trička. Trička mi prišli celkom pekné. Aj také, čo sa nevidia len tak všade. Lebo väčšinou, čo vidím hráčske trička v herných predaniach je Zaklínač, Pokémon, Call of Duty, Assassin's Creed a to je väčšinou to s tým aj končí. Majú tu veľa mangy, veľa komiksov. Samozrejme všetko v taliančine, čiže tu nekupujem nič z toho. Ale čo ma zaujalo, že mali tu dokonca aj komiksy Dark Souls a Bloodborne. To by akože stálo za kúpu. Aj zberateľsky to môže byť fakt nádherná vec to mať doma. To by mi naozaj nevadilo. A verím tomu, že časom to môže aj hodne narast na cene. To je ukážka toho, ako to vyzerá. Sice prečítané to budete mať za 5 minút, ale je to fakt nádherný artwork. Tak niečo som tu kúpil, ukážeme si to na konci videa. Ďalšia žranica, ďalšia večera, ale tu máme iba aperitívo. Čiže aperitív, čo je veľmi obľúbená vec v Taliansku, že kde si objednáte iba nejaký alkoholický drink a dajú vám k tomu aj nejakú chálečku, tu nadali iba nejaké oriešky a čipsy, ale čipsy boli domáce, fakt dobre. Teraz sa nachádzame v reštaurácii Art of Sushi, čo je veľmi slávna sushi reštaurácia tu v Kajari, kde fakt, že ako naservírujú tie sushi, že to je umelecké dielo. Tu máme nejaké guličky, ktoré majú vnútri mleté mäso z chobotnice. To bolo fakt vynikajúce, to som odpadol z toho. Tu sme sa rozhodli, že objednáme proste veľa tanierov sushi alebo nejaké startery a proste budeme to ochutnávať, že každý si zoberieme zo všetkého. Takže tu máme nejaké krevetky. Tie hlavy to teda fakt nejem. Pozrite na to, ružová rýža a krásne mango na vrchu, to bolo fakt super, také sushi som ešte nemal. To som vyberal ja. Toto máme nejakú klasiku. A toto je vážne pekne nazdobené. Ale čo sa týka kvality sushi, tak v minulosti to bolo o trochu lepšie, môžem povedať. Ale je to taký trochu nadštandard. Na ďalší deň som sa rozhodol, že si idem krásne na prechádzku popri mori, cez prístavy až do centra. Nikomu sa so mnou nechcelo ísť, tak som si dal túto niekoľko kilometrovú prechádzku sám až do mesta, lebo tam je posledný game shop, ktorý chcem navštíviť. A viem, že tam predávajú aj vykúpené PlayStation 1 hry, PlayStation 2 hry, PS3 samozrejme, aj PSPčkové, PlayStation Vita hry.
čiže na tento obchod sa teším. Vždy, keď som išiel okolo cez centrum, tak mali siestu, čo tu neznášam túto vec, čo je siesta, že oni si proste iba tak zatvoria od 1 do 5 na 4 hodiny a není ich proste. A to je čas, kedy ja chodím von, ale oni vtedy majú siestu. Takže nemali odo mňa kšeft. Tak tento raz som sa vybral ešte do obeda, aby som to stihol otvorené, lebo potom človek na večer má iný program. Bolo naozaj teplo, že už som niesol aj bundu v ruke potom, tak som sa rozhodol, že dám si zmrzlinu. Toto je zmrzlináreň Peter Pan, ktorá je fakt vyhrotená. Majú tu krásne, husté, krémové, chutné zmrzlinky. Dal som si pistáciovú jednu a ty kokos, normálne aj kusy pistácie v tom boli, fakt že vynikajúca. Talianské gelato to je eňo ňuňo. Tak konečne som sa dostavil k tomuto hráčskému obchodu Game On a čítam tu, čo tu predtým teda nebolo, keď som išiel okolo až dnes, že zatvorili a sťahujú sa. Bola tam adresa, vydal som sa tam a jediné, čo sa tu nachádza, je táto malinká starožitná trafika, kde je proste jedna úzká chodba a mali tam nejakých pár pop figúriek, vo výklade hore jedna PlayStation 4 a to je všetko. A stále tam bola trafika, že tam predávali noviny, cigarety a takéto veci. To som pozeral, že čo, tak asi si myslím, že sa nepresťahovali ešte kompletne. Ale fakt, že neviem si to tam predstaviť, ako to tam môže vyzerať, že v takej úzkej chodbe hráčsky obchod. Vyskúšam na budúce niekedy, keď sem zase prídem, pravdepodobne v lete a natočím to, že ako to bude vyzerať. Ale jedine budú musieť otvoriť nejaké vrchné poschodie, inak si to neviem predstaviť. Tak a to je koniec tohto výletu, tejto zimnej dovolenky v Taliansku. Tu nám ma zachytili nejakí paparáci. Tak a poďme sa pozrieť na to, čo som nakúpil. Takže v GameStope som vybral, ako ste už aj mohli vidieť skôr, EA Sports VRC. Najnovší diel VRCčka, ktorý som chytil iba za 20 €. To mi príde, že úplne super cena na GameStop, až neuveriteľné. Hra nie je bazarová vykúpená, ale nová. Ja som taký trošku rally fanúšik, takže ja si toto vždycky raz zahrám a vyskúšam, že ako sa tá hra posunula. Ďalšia hra, ktorej som sa rozhodol dať šancu, je Exoprimal od Capcomu. Ľudia žiadajú od Capcomu nový Dino Crisis diel už roky, ale namiesto toho vyrobili takýto Exoprimal, kde sa nachádza aj hlavná hrdinka s červenými vlasmi, čo vyzerá ako Regina. Ani neviem, že či to je naozaj Regina, ale toto nie je Dino Crisis, aký sme si želali, ale onlineovka. Rozhodol som sa, že tomu dám šancu. Tu nám môžete vidieť bloček, že fakt, že Exoprimal som kúpil pod 10 € a VRCčko za 20, čiže to je fakt, že super cena. A v Game People v kvartu som zobral túto World of Final Fantasy, tu ešte nemám do zbierky, lebo v podstate asi zbieram všetky Final Fantasy hry časom. Čo mi vadí samozrejme, že je taliansky prebal tej hry. Není to také super ako mať v angličtine, ale nevadí. Čiže ja už som taký skoro Talian. Disk je v super stave, je tu taký menší škrabanček, ale hra bude fungovať, to je v pohode. Vizitka Game People, ak by niekto chcel navštíviť. Môžete si aj QR kód naskenovať. Táto hra je o tom, že sa tu nachádzajú všetky postavy zo všetkých Final Fantasy, ale v takej smiešnej bubble hlave verzii. Ale môže to byť zaujímavá hra, vyskúšam. A ďalej, čo som potreboval, je tento nový DualSense. Tento je Midnight Black, to je novinka. Ale samozrejme, nekúpil som ho tam v Taliansku, lebo tam boli brutálne drahé, ale prišiel mi z brlohu za krásnych 55 €. Toto už sa síce tento ovládač netýka game huntingu, ale šupol som to sem do videa, lebo v tom istom období som to kúpil. Tak a to je všetko, borci. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, dajte odber, ak ešte nemáte. Na mojom kanáli sa nachádza viacej game hunting videí, ako napríklad Londýn, Edinburgh, Dublin, Bratislava a určite budú pribúdať aj ďalšie. Lebo toto je fakt moja najobľúbenejšia kategória videí, aké tvorím, a to je game hunting. Samozrejme na mojom kanáli môžete nájsť aj iné hráčske videá ako recenzie, nejaké retro recenzie a tak ďalej a tak ďalej. Díky moc za dopozeranie, čaute.